A druhá mapa, ideme na to. Teraz to prejdeme na prvýkrát. Poďme. Prvá časť. Complete. OK. Druhá. Druhá? V piči! Nemôže mať nervy, rozumieš? Ide iba o to, v tejto hre ide iba o to, zachovať si v tých krízových situáciách proste chladnú hlavu, chápeš? Že nepoloží jeden pokus, chápeš? Jako tento! Dobre, to som sa nechal uniesť, ideme na to, znovu. Driftom doľava, dobre, drift doprava, OK, berem. Prúdka doľava, OK, rip, znovu, nevadí. Vadí! Nemôžeme robiť 4 krát. Prosím, kadion. OK, daj to. Dobre, teraz to vypadá dobre, teraz to vypadá fakt dobre. Som pred ním. A dosť. Háááá! To bolo čo? Teraz je ten čas prejsť túto mapu. Idem presne ako on. Takže matematicky, není možné, aby sa niečo dojebalo. Matematicky. Znovu to cítim, ľudia. Znovu mám ten cít. Znovu mám to cítenie. Znovu mám to cítenie. A poď, rest. Teraz, prosím, nenaraz! Ďakujem! Choď do piče. Keby sa chcem smiať, koko, tak do piče si idem pustiť žolíka. Alebo niečo, vieš? Jak sa teraz už nevidie. Prosím! Nice! Nice! Nedá sa to otočiť! Ty kokot skurvený. Čo som spravil, halo? Subde bol nechá zrušený, kámo, áno. Toto je ono, toto je ten run, ľudia. Nevadí, to vôbec nevadí. Som tam bol! Ide mimo! Ide mimo! Nemôžem to počúvať, ty kokot! Nemôžem to počúvať! Čo ti jebeš a mi... Ty kokot! Dobre, vydrž. Tento koberec skurvený sa mi tu celý poposúval, chápeš, ak sa tu trhám normálne, ako by som epileptický záchvat dostal. Ty koho mňa keby niekto natočí, tak to neviem, ako či si ľudia pomyslia o mne, že som jebnutý, alebo čo. Priebaná kokotina skurvená uspávacia. Skoro si ma zajebal shift. Poď na toho Falka. To je jeba. Tento pes bol nemalá chybu, ja. Ľudia, kto mal na tohto psa, ak sa škrábal za uchom a tí trpaslíci mu dávali tie inekcie do chrbáta. Tak to bola najväčšia jeva. Keď sa škrábkal za uškom, mu sa to strašne páčilo, ľudia. Kto si to pamätá? Kto si to pamätá jednotku do chatu? Poďme. A toto? To je ale dobrá skala. To si kto pamätá, hen tých kameňožrutov. Toko skurvený chlapce, by som takú niekomu švacol teraz. Aha! Hej! Presne! Presne! Poďme. Bože, Resti, si trapný ako kot. Hrám to 2 hodiny, jednu mapu. A nedokážem sa naučiť skočiť po tom skurvenom skoku, chápeš to? Ježišmaria. Ja by som takú niekomu švacol, ty kokot. Tak by som niekoho zboha. Neviem ani rozprávať už, chápeš to? Normálne sa zajakávam jak priebaný. Keby sa bojím, ja sa bojím tej mapy. Ja sa normálne bojím Dobre. Takže má. Prosím, rest. Prosím! Prečo? Prečo?
Viem, že ste asi nechceli celý večer Trackmanu, ale bohužiaľ, proste, bohužiaľ. Pričuchli sme k tejto mape a viete aký som. Ja som nevzdávač zrovna, ja som zrovna nevzdávač, takže prepáčte, jak to není jak to není vaša šálka kávy, alebo jak sa to povie, jak sa takto povie? Proste bohužiaľ, možno zajtra príde vaša hra, okej? A keď tablet to musím dať aj ja. To ti hovorím. Nice, rest, nice. Do piče, mám to! A Sabi dík, vďaka. Piče, prosím, nechochtaj res, to je trapné ako kokot, chápeš? Toto je ono? Aj, to je ono. Dobrá kvalita. Tu kade išiel sprava? Okej. Čo ti jebe? Ukáž ten skok. On tu nebrzdil? OK. Neverím. Neverím, že dal driftom. Skoro jak ja by som povedal. OK, stavíme easy.